potworna. Luz nas zeleni. Janko. Kamuś, wszyscy się zeleni. Nie kamam, nie kamam, kamuś. Janko! Ako dlho bude takto šalieť? Ešte čakáme na výsledky, zjavne hladina THC v krvi stále vysoká. Dobrý deň. Dobrý deň. Ty si kto? Janko. Kalera. Janko. Nie, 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 prosím pekne, ja som zajac. Zuzik, všetkých. Janko. To je ten z Marigón? Ešte čakáme na labáky. Bože, Jatko. A boli ho to pán doktor? No, pani Pokorná, ja vám garantujem, že váš muž je v siedmom nebi. Mal si pravdu. Výsledky potvrdili THC. Dík. Tak, pani Pokorná, môžete byť úplne pokojná. Ano? Váš manžel sa len trošičku vyhodil z kopítka, ale do večera bude v poriadku. Do večera. Ale určite. Áno, určite. Áno. THC je aktívna látka v marihuane a nie je to návykové, nebojte sa, nič mu nehrozí. Akurát bude pár hodín trochu nesvoj. Počul som, že tu máte nejakého komedianta. Janko. Ten je teda poriadne spečený. Na čom šlape? Kde to zohnal? Nejakí dobrotiví študenti mu to pridali do koláča. Čo mi zvedáš? Dal by si si? Sú na vyšetrovanie. Ale prosím, no, nestačí kvalitná whisky a dobrá cigara. Ešte mi postačí zajačik. Potrebujem s tebou hovoriť. Teraz? Tento psychiatra nepotrebuje. Tomu postačí PlayStation a pizza. Ale viem o niekom. Komu vieš pomôcť? Asi len.